Vážení prítomní, dovolte, aby som vás privítala v malej galérii Alexandra Eckerta v priestoroch, ktoré majú svoj stavebný počiatok v 15. storočí, teda v čase gotiky. Malá galéria existuje od roku 2004. Pokiaľ by niekto nevedel, kto bol Alexander Eckert, patrí medzi najvýraznejších predstaviteľov slovenského moderného umenia druhej polovice 20. storočia a ja si dovolím tvrdiť, že aj teraz. Keď sme túto galériu otvorili, tak sme sa dohodli s vedľajšou základnou umeleckou školou, ktorá sa nachádza na čísle 43 a ktorej pána riaditeľa, aj učiteľov, aj deti vítam. Na dnešnej akcii sme sa dohodli, že budeme dávať priestor nielen Eckertovi, ale aj mladým tvorcom. Teraz máme výstavu žiakov Košickej školy užitkového výtvarníctva, odbor reštaurátorstvo, ktoré, pravdu povedať, je pre mňa terra incognita, ale si myslím, že pokiaľ tu bude mesiac s tými obrazmi ako spolu, takže aj ja sa niečo naučím, aj návštevníci, ktorí tu prídu. Máme tu prvý raz takúto výstavu. Poprosím jedného z autorov, Filipa Konkola, aby vám teda predstavil, myslím, diela, prípadne svojich spolužiakov. Keď sa budeme chcieť niečo pýtať, tak sa potom prípadne popýtame. Takže ja považujem túto výstavu za otvorenú. Tu 23 obrazov vystavených, väčšina sú školské práce. Áno, to je nejaké domáce veci a tak. Takže napríklad toto sú invenčné kopie, čo sú vlastne historické obrazy, ale v nich sú vložené autoportréty žiakov. Takže to je vlastne invenčná kopia, potom tu máme aj technologické kopie.